Rekreačnú oblasť v Stropkovskej časti Domaša Válkov spravuje obec Bžany. Za peniaze vyčlenené na výjazdovom rokovaní vlády vybudujú amfiteáter a opravia informačné centrum. Ide o dotáciu 30 000 eur. Podľa mňa to je málo. Hej. Máme na Válkove, na Domaši máme 600 chaty, máme tam penzióny, hotely. Hej, ja som čakal trošku jazdu. V stredisku chýbajú nové cesty, parkovacie miesta, supermarkety, bankomat. Plánujú dokončiť aj chodník spájajúci oblasti Dobrá Válkov. Aj ten projekt odsúhlasíme na okresnom úrade a pohneme sa ďalej, aby vlastne Domaša naplnila ten účel rekreačný. Kľúčová je voda v nádrži. Vodohospodári s ňou majú gazdovať tak, aby nezmarili štátnu dotáciu. 650 000 eur vláda vyčlenila na výletnú loď pre Domašu i jej transport z Prahy. Na Domašu sa vráti po 26 rokoch. Prisľúbil vodohospodársky podnik, že budú vykonávať vodozádržné opatrenia tak, aby tá hladina čo najviac stúpla. Prvých dovolenkárov by mala vziať na palubu v druhej polovici letnej sezóny. Momentálne sa vybavujú všetky potrebné náležitosti ako povolenia, keďže loď je nadrozmerný náklad. Tá nádrž si žiada, aby okolo nej bolo kopec ľudí a cez leto žil turizmus, aby aj podnikatelia, ktorí tu pracujú, naozaj si mohli zarobiť a ľudia našli dobrú prácu. Cez sezónu na Domaši oddychujú tisíce dovolenkárov. Okrem Slovákov sú to najčastejšie Poliaci. Pre stovky ľudí z obcí okolo nádrže je to zasa možnosť nájsť si dočasnú prácu. Diana Murziková, RTVS.